Nadmorská výška štartu 680 metrov, nadmorská výška cieľa 910 metrov, no a 6,8 km do kopca na cestnom alebo horskom bicykli. Takto vyzeral 4. ročník memoriálu Waltera Rennera. 3, 2, 1, štart, 16. Po minuloročnej pauze, kedy za úspešným kežmarským cyklistom Walterom Rennerom navždy odišla aj jeho manželka, pokračoval s memoriálom ich syn Walter aj tentoraz v spolupráci s tunajším cyklistickým oddielom MŠK. Miesto pretekov si zvolili v Mlynčekoch a trať 6,8 km dlhá smerovala po novej asfaltovej ceste do kežmarských Žľabov. Trať hodnotím pozitívne, šlo sa mi celkom dobre, aj na to, že som celý týždeň už pomaly nič netrenoval. Trať bol naozaj krásny, to sa mi veľmi páčilo. Bol to zažitok po tej trati. Veľmi pekný výber trate bol. Časovkám jednotlivcov predchádzali hromadné detské preteky. Na trať dlhú 1,5 kilometra nastúpili najprv chlapci a potom dievčatá. V dvoch z kategórií si zlaté medaily odniesli i Waltera Sandra Rennerovci, mimochodom vnúci nebohého Waltera Rennera. Na pretekoch nechýbal ani jeho bývalý zverenec, úspešný cyklista i štátny tréner Ľudovít Pavela. Ja som tu začínal práve u Waltera Rennera starého a z takej úcty som k nemu aj dnes štartoval. No trošku mám problémy s chrbtom, lebo ja mám najazdených 612 000 kilometrov dohromady za tých cez 50 rokov. Tretí na pretekoch okolo Slovenska v roku 1973 vychoval nespočetné množstvo cyklistov. Jeho najúspešnejším zverencom bola žena. Lenka Ilavská, ktorá vyhrala Giro Italia a s tými dievčatmi sme vyhrali 20 na svetových pohárov. A práve Petrovi Saganovi som hovoril, že v tých svetových pohároch sme 146 krát vyhrali etapy, takže má ešte čo robiť. Tento memoriál má však úspešne v rukách Peter Bodnovič. Teraz sa mi to podarilo vyhrať po tretíkrát. Dneska sa mi išlo celkom dobre, a keď vzhľadom na to, na môj vek som nečakal, že sa mi to podarí, ale vyšlo to tak. Peter Bodnovič je dôkazom toho, že začať so športom nie je nikdy neskoro. Úspešný cyklista, ktorý má tento rok na konte aj víťazstvo Východ Road ligy, začal s cyklistikou až v 40-ke. Máte pocit, že vo svojej kategórii máte nejakého konkurenta? Ale ja si myslím, že áno. Najlepší spomedzi všetkých kežmarčanov bol tentoraz mladý nádejný cyklista Denis Vojtičko. Ten vo svojej kategórii obsadil pekné 3. miesto. Ja časovky neviem ísť a kamarát Tomáš Zelinka napríklad jazdí časovky perfektne, takže som vedel, že na ňo nebudem mať, aj keby som ja chcel. Predbehol si ho už niekedy v nejakých pretekoch? Tak na pretekov predvediem skoro vždy, hej, ale na časovke ešte ani na jednej. V poslednom období práve jemu trénersky pomáha aj Ľudovít Pavela. Spolupracoval som trošku s Denisom Vojtičkom, ktorý je v takom mladom veku a vyzerá veľmi perspektívny cyklista. Dáva mi také rady, sem tam mi čo napíše, ide na tréning a sleduje moje výkony. Kde by si to chcel dotiahnuť v rámci cyklistiky? Tak čo ja viem, ťažká otázka. Do reprezentácie? Napríklad reprezentácia. Denisovi, ale i všetkým cyklistom teda držíme palce v nasledujúcej sezóne.